Predstavte si investíciu, o ktorú sa nemusíte starať, ale že vôbec. Žiadne papierovačky, žiadne telefonáty, žiadne upratovanie takéhoto krásneho apartmánu. Skrátka, investícia bez starostí. Len pravidelne každý mesiac peniaze na vašom účte. Kúpou apartmánu v Demenová Resort alebo Mara Holiday Resort získavate kompletný servis od správy nehnuteľnosti až po energetické zálohy. Áno, aj tie. Dokonca sa nemusíte starať ani o ich platenie. Všetko sa automaticky strháva z výnosov a vy dostanete peniaze očistené od nákladov. Zároveň máte všetko plne pod kontrolou. Každý mesiac vám na účet príde čistý výnos bez nutnosti niečo riešiť. A ak chcete, všetko si môžete kedykoľvek skontrolovať pohodlne cez mobilnú aplikáciu. Investícia do nehnuteľností môže byť zdrojom pasívneho príjmu bez starostí. U nás v Tatra Invest to nie sú len sľuby, ale v prvom rade realita a reálne výsledky. Klikajte na tatrainvest.sk, tam sa dozviete viac.